Kláštor Hronský Beňadik, slovenská brána otvárajúca vstup na Pohronie. Išlo o dôležité strategické miesto politického, kultúrneho a hlavne cirkevného života. Pri opravách sa tu našli až dva poklady. Jeden obsahoval 2500 mincí, druhý do 1000. Privilégiám kláštora patrilo napríklad aj právo vyberania tzv. Soľného mýta v Sedmohradsku a mýta splavenia dreva na Hrone. V časoch tureckého ohrozovania slúžila aj ako pevnosť. Okrem veľkých pivníc, ktoré v nedávnej minulosti slúžili ako vinárske sklady, podzemie predkávajú aj záhadami opradené tajné chodby. Podľa legendy jedna mala viesť až do Ostrihomu. Traduje sa, že v okolí Podhájskej sú v nej zakopané poklady beňadického kláštora, pretože vozy, ktoré ho viezli, sa pokazili a nemali ich ako dostať von, takže ich zasypali. Druhá chodba má ísť k radnici v Novej Bani a ďalšia do Nitry pod Zobor. Tá mala byť taká veľká, že ňou vraj prešiel kôť so štvorzáprahom. Chodby sa doteraz nepodarilo objaviť, iba z času na čas sa kde tu objavujú ich časti.